tu bude 10 000 lajkov, tak toto všetko zjem sám. A ty mi napíš do komentára, kto by to zvládol též. Trafená hus zagágala. Chvála Bohu, ju trefili tu a čím lepším začneš husacej hody než foie gras. Pre tých z vás, ktorí netušíte, čo to je foie gras, tak je to husacia pečenka, len to má taký honosnejší názov. Máme k tomu briošku, presne to, čo potrebuješ. No, ja začnem veľmi sofistikované, že zaberiem si kúsok tohto. Husacia pečenka je jedna z tých vecí, ktoré proste ja milujem a nevím si ich nikde odpustiť. A najradšej by som jedol len to husacie wagyu. Dobrú chuť. Ja rozmýšľam, že čo by som čakal, že proste že iné od tejto kombinácie veľmi jemného, vláčneho a krehkého cesta tej briošky, ktoré má na povrchu proste urobenú krustu, takže to chrumkne. Nasladlá, veľmi masná, živočíšna chuť. Ten rakitník to tak strašne osviežuje, že absolútne nemáš dojem, že by to bolo nejaké masné alebo nejaké ťažké pre teba. Kachnací kaldón. Je to polievka, pri ktorej sa naozaj využíva celé zvíra. Od hlavy až po paty. Neviem, či má kachna paty. Máme tam kachnace vnitřnosti. Kačací výpek. Je to niečo medzi ľudskámi nasmotané a koložvárskú kapustu. Koreňová zelenina to iba tak keby vyvrstvuje, aby to malo dojem tej polievky. Ja si myslím, že najprv si daj toto a potom si daj foie gras. 4,2 kg objemu jedla všetkého typu a to nepočítame to, čo k tomu vypiješ. Karlovarské knedle, kachnace alebo husace, to je na tebe, čo si vybereš. Kapustičky a máme tu lokše. Čo by si chcel, Váci? Povedz. Ty by si chcel radšej kebab. Večera pre 4 vo veľmi prepichovej reštaurácii ja si dám takto. Takýto šulček. Okoštujem trošičku aj kapustičky. Necítiť, že je urobená na vine. Ovocný, by som povedal, že ocásek. Jemnočko násladlé. Proste a to som len pri kapuste. Dám si jedno stehenko, čo povíš. Chcem ešte kúknúť, že čo to tu je. Sú tu nejaké vlasočnice, asi celerové. A pozri sa, jak vypadá žes. Knedle, ktorá má na povrchu brusinkový džem. Je vedené ako príloha k tomuto a samostatne to chutí geniálne. Proste je to dotvorené. Cíti tam presne tú živočíšnosť tej kačice, ten výpek, všetky tie sa to zaobalujú. Okoštujem aj lokšu. Chcel som povedať, že niečo mi tam chýba, ale nechýba. Že ono to došlo potom. Ľúbim lokše, keď sú vácie cesnakové. Cením, že to není tu prehnané, lebo však nemôžeš tu v takejto reštaurácii si iba toľko cesnaku, že si ho odblbneš a Drákula odíde. Tá chrumkavá koža je presne to, čo mám na kačacích a husacích hodoch úplne najradšej. No a ti to vytriští. Toto je exkluzívne, kamarát. A ešte tu mas a dopraj si. Však ide zima. Aj tak sa nikto neuvidí. Na Tinder dajú znova z leta fotku, čo? Ďatlový koláčik a tekvicovú zmrzlinu. Tam nejaký krém na tom, karamel asi. Mi sa strašne ľúbi, jak tu Peťo proste robí všetko výrazné. Nemusíš nad tým rozmýšľať nad tým, že akú to malo jemnú takúto chuť, takúto ne. K tomu máme tekvicovú zmrzlinu. Prevládajú tam také acidné, kyslasté, ale také ovocné tóny, nie že citrón. Vytvára to taký veľmi jesenný dojem. Dokopy to hraje ako jak duchon nebohy. Fajnovo. Na jedno ucho nečuješ, ale dobre.